No takže čaute, ja vás vítam u môjho videa, ako postaviť dvere na kód. Dúfam, že sa vám bude páčiť, no a mohli by sme začať, takže si ukážeme ukážku. Kód máme 1 a 5. 1 a 5. Funguje to na tom princípe. Tu máme torče, za tými, kde chceme mať kód, takto je to prepojené a keď to zapneme, torče zhasnú, tu sa rozsvieti a príde to. Takže na iný kód to žiadny nefunguje, tým takto zavriete a dá sa to tvoriť iba takto. Je to dobre do domu, že sa tam nikto nedostane, ale vidíte, že na iný spôsob to nefunguje. Takže si to ukážeme, ako to postaviť. Že tu niekde to postavíme. Takže postavíme si takú stenu, napríklad z kameňa, ale to je jedno. Je to na vás, čo chcete tú stenu. To je jedno, koľko chcete mať číselný kód. Či 20, či 30, či jedno číslo, alebo dve, to je iba na vás. Vy sa musíte rozmyslieť, ako to chcete mať. Tu si napríklad dáte dvere. Toto môže byť napríklad váš dom, hej. No a vy si tam už dáte tak. Tu dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to si to napríklad môžete pomenovať, že 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Je to na vás. No. A teraz napríklad chceme mať kód. Chceme mať 2 kód a chceme mať 4 kód. Hej, takže 2 a 4. Takže ešte si najprv postavíme takto tu na 1, 2, 3 bloky dozadu. Tak. Takže stadiaľ je to 1, 2. Takže tu dáme torč, si to musíte vypočítať. Lebo vidíte, už zhasol, lebo máme zapnutú pačku. To môžeme zapáliť a ešte od toho 1, 2. A zase to zhaslo, lebo tu máme zapnutú pačku. Takže to takto dáme. A teraz urobíte toto, zoberete repeater, položíte ho takto, no a dáte tak. Nič nebudete nastavovať, je to veľmi primitívne, prídete, takto to len pekne prepojíte, tak, tu dáte torčku a takto navedete redstone ku tomu. Takže teraz máme kód, aký máme kód 2 a 4, takže funguje to. Táto torčka zhasla a toto tu sa zareagovalo a otvorili sa dvere. A teraz zavrieme. Na žiadny iný kód to nefunguje ani tak. Iba tak a tak. Takže toto som vám chcel ukázať, nie je to vôbec ťažké. No a je to dobré ako tak zabezpečenie. Môžete mať koľko len chcete číselný kód. Je to úplne na vás. Takže to môže byť pre dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, lajkujte a komentujte. Čaute.